Pepo, zamóvaj na kameru. Už ty si. Môže. Hej, môžeš ísť. Poslednými úpravami na hrade bolo dostávanie obranných báš, ktoré mali slúžiť na obranu pred hroziacim tureckým nebezpečenstvom. Na konci tejto malej doliny... Na konci tejto doliny... Ja točím ďalej. Na konci tejto... Nie, ja začnem, kedy chceme, ja budem. Dobre, ideme. Na konci tejto malebnej doliny je koniec sveta a čau. To čo? O Turňanskom hrade sa traduje historka o dvoch sestrách Lebekových, ktoré sa tak pobili pre muža, že jedna druhú zabila. Turňanský hrad i dnes vo svojich zrúcaninách dáva svojmu okoliu pocit ochrany, istoty a vyníma sa svojou krásou. Pod hradom sa rozprestiera bývalé mesto, ktoré stáročiami bolo viackrát spustošené, ale vždy sa znovu zrodilo, znovu postavilo. Na obliadku k poľským hraniciam a vyzistil potrebu vojenského O stavbe Turňanského hradu a vzniku Turňanskej župy presné údaje nie sú. Cirkevne však Turňa bola Podľa listinného dôkazu prvým majiteľom Turňanského hradu, pánskeho majetku, bol krajinský sudca, palatín a župan Bán Domokoš. Hej, poďte to zapnúť ešte raz. To je dobré. V tom čase už tu stál starý hrad. Tatárske kmene Turňu úplne spustošili, vypálili. Obyvatelia, ktorí prežili, sa mohli vrátiť len... Tatárske kmene Turňu úplne spustošili, vypálili. Ešte raz. Tatárske kmene Turňu úplne spustošili, vypálili. Obyvatelia, ktorí prežili, sa mohli vrátiť len po ich ústupe a začali si svoje obilia znovu budovať. Pred Tatármi sa aj král pobral... To čo tam je napísané? Dobre, neodločí nás. Ty máš iba oči teraz, počkaj, to sa nie, to teraz je úplne... Dobre, len oči, nechaj len oči, ak by nebolo. Alebo nie. Jedno oko, Julo, tak si nechaj jedno. Dobre, ako má vidno teraz? To teraz nevidno uši. Ani viac. Dobre, nechaj tak. Dobre. Môže? Aj, však to ide. Nadáva svoje útočište. Dôkaz o tom nachádzame v kronikách a známych legendách či miestnych pomenovaniach, ako napríklad Királi Kút, kráľovská studňa, Királi Barlang, kráľovská jaskyňa, Királi Astala, kráľovský stôl. Pepo, Anna, nehraj sa s tým. Ja som si to dal, počkaj, to zapredu. Budeš hovoriť. Aj neskôr sa sem rád vracal. Béla IV. V poslednom roku svojho života daroval hrad
aj s pánskym majetkom grofom Tekušovcom zo Šarišskej župy, ktorí neskôr prebrali priezvisko Tornaj a v živote župy zohrali dôležitú úlohu. Si nezapol. Ešte raz nie. Dobre, Bela. Zaného Tekeliho povstania Turniansky hrad obsadili cisárske vojska. V roku 1685 na rozkaz cisára Leopolda generála v období druhej svetovej vojny Nemci zničili aj zostávajúce múry hradu, keď odtiaľ do... Snažil si sa. Ktorá Belopola, Radia Kašteľ na východnom Slovensku, Slovensko vydiačky, Pre televíziu Markíza Boris Oníšček. Môžeš to byť, jo? Ne. Prečo? Ne, jurvo, dovíci. Ich vyženeme sa, ja môžem školám odídu. Ty si? Ja som to hneď vedel, že oni nebudú hrať. Čo si myslíš, že Boris? Čo hovorí? Len sme ich priviedli do rozpálkov. Ne, teraz nemohli. Už sa s nami ani nerozprávali, ani sa te neozdravili, to máš tak. Ty chlaster. A budeš byť ešte. Daj mi. Fotografky, čo sa vrátia. Joj, nebude to. Že vy akože to viete nejak baliť, ale... Ale nie, najprv namaľujem, až tak odfotíš. Bože. No, tu máš? Počkaj. Vieš, že to bude. To čo? Či to je špirála, potom také nevieš. No to také veci nepoznámeš. Ústa s tým budem ružovať, hej. Ty budeš česať. No, ty si sadni a ty príď z boku. Ja tu ja budem česať. Ja budem čo sa Ja sadaj tam. To neviem, na čo slúži, takže... No, rozhodni to. Ale na vetrovku môžem. No, a príď z boku, čupni si. A rob taký, akože to vieš, hej. Čo vieš? Ja ty neťahni vlásky, naťahni. Naťahni, daj a čes. A ty sa ti tak nezúbie a je to. Máš tak. Počkaj, hec, už som... No, to nejak. Aj vám. Tam po tebe vody. No, vysveťaj s papierov. Príklad. Ty, Ajgo. hoří. Boli sa to nevie, hej. Troška popúchať. Aha.